Od rana do neskorej noci bolo v sobotu na Veľkom poli veselo. A nie len Veľkopolci sa zabávali, ale aj obyvatelia ďalších štyroch obcí. Občianske združenie Medzihorie, ktoré píše svoju 12-ročnú históriu, každý rok usporadúva v niektorej zo svojich družobných obcí Deň Medzihoria. Tento rok to vyšlo na Veľké pole. Udržiavame tieto zvyky len 9. rok, pretože nevedeli sme sa dohodnúť na tom, ako to vlastne budeme propagovať toto Medzihorie, ale keďže sme a myšlienky boli vynikajúce a sme sa dohodli, tak sme začali riešiť túto vec takým spôsobom, že každý rok bude každej obci, z nasledujúcej obci bude zase v Hornej Si deň Medzihoria, čím chceme približiť našim občanom z týchto obcí kultúrne podujatie a dobrú zábavu. Ktoré obce patria do občianskeho združenia? Radobica, Horná Ves, Oslany, Veľké Uherce a Veľké Pole. A práve každá z obcí si pripravila pre ostatných krátky program. Väčšinou išlo o folklórne vystúpenia jednotlivých súborov. No celé to odštartoval šport už do obeda, konkrétne futbal medzi jednotlivými obcami Medzihoria. Tak je to program, ktorý spočíval asi od rana, to prebiehalo s tým, že vlastne začal fotbalový turnaj, potom bola pešia túra, potom bola cyklotúra, vlastne nasledovala prehliadka ľudových vystúpení z každej obce, ktorá vlastne si pripravila 20-minútový šot. Potom vlastne sme mali pripravený kultúrny program, ktorý nám zastrešoval pán Skrucaný, ktorý pred chvíľou skončil. A to bol aj najväčší ťahák pre divákov, vystúpenie humoristu a speváka Števa Skrucaného, na ktorého sa všetci tešili a on sa tešil na všetkých. Sú tu veľmi vďační, žičliví ľudia, ktorí sa prišli zabaviť, ktorí za tým nič nehľadajú, žiadne filozofické odkazy, žiadne zášte, žiadne závidenia. Prosto prídu sem ľudia, pretože je leto, pretože sú so svojimi priateľmi, rodákmi a chcú sa zabaviť. A väčšinou býva veľmi dobrá atmosféra. Ja pevne verím, že tak bude aj dnes, už teraz som zvedavý a veľmi sa na to teším. A zábava bola ozaj perfektná, škoda len, že ju znepríjemňoval občasný dážď, ktorý ale nikoho neodradil a všetci zostali až do nočných hodín, kedy celý deň Medzihoria vyvrcholil polnočným ohňostrojom. No a my máme pre vás pripravený kompletný rozhovor so Števom a jeho letných plánoch a budúcoročných plánoch s Mírom Nogom, ktorý si môžete pozrieť už v pondelok v rubrike Rozhovor.